Pámo, máme tu jedinečnú ponuku, 64 m2, vypimpovaný byt, najlepší na svete ako je, a nekonečný balkón s výhľadom na celú Bratislavu. Poď sa na to pozrieť. A teraz seriózne, ukážeme vám trojizbový byt v Ružinove. Ponuka sa nachádza v tichej lokalite v jednosmernej ulici. Nehnuteľnosť má orientované dve izby na západ a jednu na juh. Prisúcha k nemu pivnica o výmere 1,5 metra. Disponuje výbornou občianskou vybavenosťou, retro, detské ihriska, nemocnica a podobne. Ku komfortu bývania prispieva Štrkovecké jazero, jazero Rohlík a bežecká dráha. Electric Avenue.